Viete, vy pravda ste napísali niečo v zmysle pôjdete na štrajk? Prečítajte si komenty ľudí. 99% ľudí vám tam píše, prestaňte už rozbíjať spoločnosť, prestaňte robiť zlo. Skúste si prečítať tie diskusie, ak ste ich teda nevymazali. Toto upozornenie od ministerky kultúry Slovenskej republiky Martiny Šimkovičovej len dokazuje, ako veľmi málo vie o problematike online médií a sociálnych sietí. Brať do úvahy a vytvárať si názor na základe komentárov na Facebooku v roku 2024 je nesmierne hlúpe. Dnešný online priestor je už tak preplnený ľuďmi, ktorí sú za komentáre alebo príspevky do debát platení, že je naozaj smiešné a nerozumné vytvárať si na základe nich celkový názorový obraz spoločnosti. Už niekoľko rokov totiž na internete prebieha niečo, čomu sa hovorí trolling. A čo to vlastne je? Troll je v internetovom slangu účastník online diskusných fór, chatov alebo blogov, ktorý začína hádky, provokuje čitateľov na internete a rozosieva nezhody tým, že zverejňuje zámerne provokatívne, urážlivé alebo irelevantné off-topic príspevky k citlivým témam. Jeho cieľom je vyprovokovať ostatných užívateľov k emotívnej odozve alebo inak narušiť normálnu vecnú diskusiu a odkloniť sa od témy debaty. Alexandra Alvarová, jedna z najvýznamnejších českých autoriek zaoberajúca sa problémom dezinformácií a online médií, vo svojej knihe Průmysl lži píše: Troll je slovo pôvodne zo Škandinávie. Je to postava mytológie severských štátov, označuje spravidla zákerného trpazlíka alebo naopak obra, pred ktorým je potrebné sa mať na pozore. Prečo sa internetovým provokatérom v diskusiách začalo hovoriť trollovia, nie je známe. Trolling sa už dávno stal jedným z nástrojov ruskej propagandy na území západných štátov. Od roku 2014 sa tejto problematike venuje fínska novinárka Jessica Aro, ktorá vo svojich článkoch odhalovala trolie farmy v Petrohrade. Stala sa kvôli tomu obeťou kyberšikany, ktorou sa následne zaoberali fínske súdy. Otvorila tým úplne nový pohľad na to, aký význam majú na prvý pohľad nevinné komentáre na internete a ako jednoducho sa dá manipulovať s verejnou mienkou. Zatiaľ poslednou aférou v tejto oblasti bolo odhalenie viac ako 50 000 falošných účtov na sociálnej sieti X v Nemecku začiatkom roku 2024. Pomocou špeciálneho softvéru sa nemeckým úradom podarilo zistiť, že v období jedného mesiaca odišlo z týchto účtov viac ako 1 000 000 príspevkov v nemčine. Samozrejme, technológie idú neskutočným tempom dopredu, takže v dnešnej dobe už bežných trollov zamestnancov nahradzuje umelá inteligencia, ktorá už dokáže vyhodnotiť daný text alebo komentár a adekvátne reagovať tak, aby to splnilo svoj účel. V tomto momente sa už ale dostávame do úplne inej dimenzie. Do dimenzie, v ktorej bude online priestor absolútne zahltený relatívnou pravdou, falošnými správami a neúplnými interpretáciami. A v takomto svete je naozaj smiešné a nezodpovedné myslieť si, že komentáre na sociálnych sieťach sú pravdivým názorovým obrazom spoločnosti. Toto všetko sa ale môže zmeniť. Predsa len trolling je jednou zo zbraní informačnej vojny, ktorej sme súčasťou. A efektivita trollingu závisí priamo od toho, koľko ľudí v systéme bude veriť obrazu sveta, ktorý je týmto spôsobom vytváraný. Pretože v informačnej vojne nejde o to, čo je realita, ale o to, čo si myslíme, že je realita. A pokiaľ budú existovať vládni predstavitelia, ktorí svojou nízkou úrovňou mediálnej gramotnosti verejne podporujú a propagujú pravidlá hry, ktorú s nami rozohrali cudzie mocnosti, tak sa aj tá online realita stane postupom času realitou skutočnou.